Toto je nedeľný meal prep z Agát. Ja som Agát a toto varím. Tento je posledný pred Vianocami, chápete to? Ja nie. Ale poďme už variť. Ako prvé som si odpratala z cesty mäso, lebo som ho chcela krájať ešte kým nemám nič iné vybraté, aby som všetko nemusela kvôli tomu schovávať. Časť kuracieho mäsa som nakrájala na kocky a časť na rezne. Z tých kociek bude kuracia tikka masala, takže to som si ako prvé namarinovala. No a z tých rezňov budú, čuduj sa svete, rezne. Obalila som ich v trojobale a nechala som ich ešte odpočívať, lebo do obeda času dosť. Opiekla som si cibuľku na rozpálenom masle, pridala som cesnak, nastruhala zázvor a napokon všetky koreniny, aby neboli iba v tej marináde, chápete. A teraz hovorte so mnou. Paradajky nie sú v sezóne, takže používame konzervu. Paradajky v konzerve sú z vrcholu sezóny a necháme to spolu prevariť. Omačku vyberiem z hrnca a dám do ňoho na rozpálený olej opiec to mäsko. Už teraz to vonia. Omačku rozmixujem tyčovým mixérom do hladka. Dávam si pozor, aby som sa nepopálila. A potom ňou to mäso zalejem. No, mohol by ten recept skončiť už tu, ale ja som to ešte chcela zjemniť, takže som pridala kokosové mlieko, môže sa pridať aj smotana, čo máte radšej. A takéto nádherné krémové to bolo. Ešte som to zakryla, aby sa mäso dobre uvarilo. No a ideme nakladať rýžu. Tú rýžu som najprv uvarila, ako môžete vidieť. Nemohla som sa ubrániť tomu použiť tento nádherný slnečný záber na rýžu a ako na ňu vrhám tieň. Vrhanie tieňa je jediná atletická disciplína, ktorá mi ide. No ideme si nakladať omáčku, ktorá ešte trošku prebubláva. Čo vám poviem, proste tieto indické jedlá, to je jedna fantázia. A presuňme sa teraz na druhé jedlo. Vy viete, že ja mám rada šošovicu na miesto cestovín. Akože viete, keď existujú šošovicové cestoviny, ktoré sa hrajú na cestoviny, ale chutia ako šošovica, tak ja si dám radšej šošovicu, ktorá sa na nič nehrá a tiež chutí ako šošovica. No a na túto šošovicu som vymyslela... Šošovica. Vymyslela som na ňu syrovú omáčku, proste klasika syrová omáčka. Uvarenú a zliatú šošovicu som potom do nej takto vykydla, ako keby to boli cestoviny. A ja neviem vám povedať, čo som spravila, lebo aj tá omáčka bola dobrá, aj tá šošovica bola dobrá. Ale celkovo ako kombinácia mi to až tak nesadlo. Toto sa mi nestalo už možno 2 roky, že som niečo uvarila a potom som to nechcela jesť. Ale ako vyzerá to pekne, tak ja neviem. No a poďme si spraviť ešte niečo sladké. Ako základ si sedíme kefír. A založíme nový kefír, aby sme ho nahradili. Ja vám poviem, že sú dní, kedy úplne milujem tieto koláče z jednej misky a z jedného plechu, kde sa veľa nenarobím, nemusím nič moc tvarovať, nemusím nič moc špiniť a umývať 350 misiek. A tento perník to je taká klasika, taký perník z jedného plechu. Cez to robím od oka, keďže už ma poznáte, vidíte ako vyzerá. Inak ja som zabudla dať do neho olej a som si vravela, že to bude suché ako britský humor. Ale na počudovanie fakt bol taký fajn šťavnatý aj bez toho tuku, či oleja, či čoho. Inak vidíte ten esteticky rozpľasknutý kefír na stole? No ja som ho nevidela, preto tam je. Koláčik sa upiekol a vyzeral takto nádherne. Takže ešte na horúci poukladám kúsky čokolády a nechám ju rozpustiť a potom iba takto šun. Všimli ste si vy, akú ja mám úžasnú slovnú zásobu? Toto je asi prvýkrát, čo ma vidíte používať polotovar. Toto je slávny tortellinový šalát, ktorý robí moja svokra. Keď som ho prvýkrát ochutnala, tak som sa riadne čudovala, že čo to je za kombinácia, ale je fakt dobrý. Idú tam tortelliny, nakrájaná čínska kapusta, ja som dala šalát, lebo nechcela som celú čínsku kapustu kupovať kvôli 2 porciám. No a stečené mandarinky z konzervy. Znie to divne, ale fakt strašne dobre to chutí. Ja som zastanca toho, že majonézu treba merať srdcom, ale zároveň ja ju musím trošku merať aj žlčníkom, hej, takže oficiálne by sa tam malo dať tej majonézy trošku viac. A už mi ostáva iba upiec rezne. Neviem ako vy, ale ja nemám rada vyprážanie. Nerada to robím a ani mi veľmi dobre nerobí, keď to jem. Takže pečiem rezne v rúre. Ukladala som na každé plátok masla a takto sa upiekli. No keby sa vyprážali, uznávam, mali by rovnomernejšiu farbu, hej, ale nič im nechýbalo, boli dobre. A keby som ich trošku kratšie piekla, tak by boli aj super šťavnaté. No vidíte, ja rozprávam, čo som to varila a už mám aj hotovo. Na perník som ešte pridala strúhaný kokos. Ak sa vám video páčilo, hoďte mi follow a ja vám želám krásne Vianoce, plné pokoja, lásky, nehy a všetkého, čo k tomu patrí. Pa, pa!